Ahoj všetci! Čo je glutamán sodný? Poďme to zistiť. Predstavte si, že je 19. storočie a sme v Japonsku. Vedec Kikuna Ikeda objavuje novú chuťovú senzáciu a nazývajú umami, čo znamená lahodnosť. Táto piata základná chuť, popri sladkej, kyslej, horkej a slanej, robí jedlo ešte príjemnejším tým, že stimuluje naše sliny. O rok neskôr Ikeda izoluje glutamát z morských rias a vytvára MSG, prvý umelý zvýrazňovač chuti na svete. MSG, ktoré bolo spočiatku populárne v japonskej vysokej spoločnosti, sa čoskoro rozšírilo do celého sveta a zmenilo globálnu kuchyňu. Vedeli ste, že naše telá dokážu produkovať glutamát prirodzene? Je to neesenciálna aminokyselina, ktorá sa ľahko rozpúšťa vo vode a rozkladá sa na ionizovaný glutamát. Zaujíma vás, ako si MSG stojí v porovnaní so solou? Niektoré štúdie naznačujú, že glutamán sodný môže v skutočnosti znížiť potrebu dodatočnej soli, čím sa zníži príjem sodíka o približne 3%. MSG sa nachádza v potravinách bohatých na bielkoviny, ako je mäso, syry, ryby, ako aj v ázijskej kuchyni a rýchlom občerstvení. Napriek starým mýtom, nedávny výskum ukazuje, že MSG je v miernom množstve bezpečný. Takže ako vždy rovnováha príjmu glutamánu sodného by nemala mať negatívny vplyv na organizmus. Žite zdravo, žite teraz, rovnováha života.